Ak si potrebujete na firme zdieľať jednotlivé dokumenty, či už wordovského charakteru, alebo excelovského, alebo podobne, alebo fotografie, kalendáre a podobne, je dobré mať nejaký firemný Google účet, ktorý má výhodu to, že je zadarmo. A vlastne na tomto Google účte a Google disku máte všetky vlastne dokumenty aktuálne a nemusíte si ich preposielať medzi sebou cez e-mailové adresy a podobne. Takže, ako to urobiť tak, aby ste si nemuseli zriaďovať nejakú gmailovskú adresu, ale aby ste mohli fungovať pod vašimi firemnými e-mailovými adresami. Je to veľmi jednoduché. Zvolím si v prehliadači základnú Google adresu s vyhľadávačom, kde musím byť teda odhlásený, potom si kliknem na tlačítko prihlásiť sa. Ak som mal už nejaké firemné alebo skrátka nejaké Google účty, už som bol tam prihlásený, tak mi Google ponúkne na výber z týchto účtov. Ja však kliknem na tlačítko použiť iný účet. Do tohto políčka, kde by som si mohol zasa vybrať z tých existujúcich Google účtov, nevpisujem nič, ale kliknem na tlačítko vytvoriť nový účet. A mám tu zase nejaké možnosti rôzne pre mňa, osobný účet, pre moje dieťa. Ja kliknem na tlačítko na správu firmy. Keďže by ten účet mal byť aj v rámci firmy nejakým spôsobom personalizovaný, vyplním nejaké meno. Do políčka, kde je predvyplnená koncovka s koncovkou teda Gmailu, nevpisujem nič, ale kliknem na tlačítko použiť namiesto toho moju aktuálnu e-mailovú adresu. A teraz do tohto políčka vpíšem aktuálnu firemnú e-mailovú adresu. Zvolím nejaké heslo. Kliknem na tlačítko ďalej. A systém overí, či zadaná adresa je skutočne moja. To znamená, že v e-mailovej schránke firemnej si nájdem e-mail s poslaným heslom, toto alebo respektíve kódom. Tento kód vpíšem do overovacieho okienka, kliknem na overiť a v podstate účet máme vytvorený. Po vytvorení účtu a prihlásení sa do ňoho máme potom k dispozícii vlastne všetky služby od Google, ktoré nám Google vlastne ponúka. Ako najdôležitejšie je teda vlastne disk, mapy, obrázky, alebo respektíve YouTube kanál, obrázky a tieto veci všetky sú personalizované a môžete ich zdieľať s kolegami.